Je to o jednom 50-tníkovi, je to o jednom vypchatom zajacovi a je to o 42 tón rýb. A je to o jednej ceste, je to o jednej vnútornej ceste a jednej fyzickej ceste. Ja som žil v 4-5 krajinách už, tak aj keď som písal ten film, tak som žil vlastne v Lotyšsku. Tak som v základe hľadal príbeh, keď tá hlavná postava ide zo Slovenska do Lotyšska. A najprv som sa musel rozhodnúť, či aby tá postava bola niekto z mojej generácie, alebo niekto starší. A potom aj nejak dramaturgických, aj nejak osobných dôvodov rozhodol, aby to bola tá generácia tých rodičov. Tak vlastne my sme to prvýkrát videli ako herci. Ja hrám manželku vo filme. My sme prvýkrát videli film v Cannes. To bolo veľmi príjemné prekvapenie. Aj to, že sme sa tam dostali vlastne. Aj to, že sme tam videli náš film. A druhýkrát sme videli asi minulý týždeň, alebo pred dvoma týždňami v Budapešti. Sme mali premiéru. Už som tam bola vlastne v Pešti už taká kľudnejšia a mohla som to viac do seba vlastne dať. Lebo v Cannes to bolo všetko taký adrenalín, obrovský adrenalín. Takže to pre mňa bolo veľmi príjemné prekvapenie, že po premietaní prišla za mnou jedna dáma z Francúzska a vlastne ona o nás nič nevedela. Pre nich sme boli vlastne prvýkrát nás mohla vidieť na plátne a ona zablahoželala a vlastne povedala, že všetko rozumela, čo sme chceli povedať v tom filme a proste zobrala to tiež s humorom, lebo ten príbeh má taký absurdný príbeh a je tam dosť humoru a to bolo veľmi príjemné, že aj diváci v sále, že to proste prijali a išli s nami.